Ahojte, ahojte, stretávame sa zase v Tusk Daily v trónnej sále, takže hráme Pathfinder Kingmaker a keď si pozrieme, čo nás čaká, tak mali by sme ísť na Zriel zvestovať o Sertainovom osude, ďalej, no toto je pokračovaní v anexii, tak povediac, s dobrovoľným pričlenením regiónov. To si ešte počkáme. Keď už pôjdeme k Nazriel, mali by sme pozrieť aj Varaska, ktorý má tiež nejaký problém. Mali by sme takisto pozrieť aj Shaneu. A mali by sme takisto sa vypraviť do dediny, ktorú sme založili v Severných Močariskách, opäť stretnúť sa s miestnymi remeselníkmi. Takže môžeme začať kolečko. Máme, ešte si pripomeňme, 3 dni, dokiaľ Harimovi vyprší jeho úloha. Takže v podstate mali by sme sa niekde zašiť na 3 dni. Môžeme zostať pri tejto zostave. No a teraz je otázka, že kam najprv. Ja by som to kolečko začal dole na juhu, v Camelands. Čiže prvý úsek by sme dali do Shambling Steps, kde máme aj Nazriel, aj Varaska. Ďalší deň. A najprv si čekneme, keďže sme na svojom území, dá sa to, že či nemáme niečo nové, zjavne nemáme. Takže ideme do dediny. Už som to hovoril, ale opäť mne príde ako škoda, že tá dedina sa s tým, ako ju vlastne staviame, nemení. Takže Varask, divoká pesť. No, tak nečakáme nič nové, ale o akej relikvii si to hovoril, môžem ti s tým nejako pomôcť? Je to kladivo, známe ako Obliteration, drží sa obomi rukami a on ho nazval Nibbler. Na hlavici má zobákovité výbežky, ktoré sú urobené z Inubrixu, čo je veľmi ťažký nebeský kov. Prejde cez železo ako nôž cez maslo. Bolo to dobré kladivo. Nikto si nepamätá, koľko lebiek roztrieštilo. Zlomilo sa v deň, keď zabili môjho syna. Že ide vlastne o to, aby zohnal Inubrix na opravu kladiva. A je známe, že technická liga má nejaký Inubrix a ak sme niekedy našli nejaký ich kemp, tak možno tam niečo bude. Toto bude vlastne pripomienka toho istého Inubrix, jasne, čau. Dobre, takže máme zohnať Inubrix a ďalšia zaujímavá osoba je Nazriel. Pozerá na mňa takmer bez žmurkania ako sova. Ako ti môžem pomôcť? Ako sa ti darí? Výborne, vyhodila som všetkých učňov. Aha, dobre. Ja si myslím, že to je ako keby sme už povedali, o čo ide, ale neviem, prečo to nebolo
vyškrtnuté, ja to ešte raz kontrolujem. Takže to je odškrtnuté, neviem prečo tu toto visí. A toto sa updatelo, fajn. No, teraz by sme mali ísť do ďalšieho nášho, ďalšej našej osady by som tak povedal, alebo dediny. Len ešte predtým by som asi vyspal, lebo je to dosť ďaleko. Koľko je hodín? 1 po obede, ale nevyzerá to tak, keď sa nad tým zamyslíme. No, takže druhá časť cesty vedie sem a je to 20 hodín, čiže v celku dosť. Dorazíme tam teda ďalší deň pred obedom, ale aha, je tu niečo. Vyzerá to, že stále nič. V každom prípade teda treba ísť sem. Možno pritom aj stretneme niekoho alebo niečo. Niekedy by som si aj zabojoval, je to lepšie ako suché z A do B. Ono to vyzerá, že na tých obsadených teritoriách pri tých náhodných útokoch už nemáme ten problém, čo sme mávali. Že vyrazili na nás nejakí potvoráci a nevedeli sme si s tým rady. No tu je Dragon, ak sa nemýlim. Ale zrovna ten od nás nič nechcel. Zaujímavejšia je však tuto naša kamarátka, ktorá má nejaký pseudoproblém, čiže zas asi bude mať dosť dlhú storku. No, čo sa stalo tento raz? Podala mi nejaký dosť opotrebovaný kus kovu. Počula som, že tu žije rozprávač príbehov, ktorého oči vidia do pamäti veci. Ukáž mu tento úlomok. Bol to hrot kopie, ktorá kedysi patrila môjmu predkovi Vubalakovi. Mal to šťastie, že žil v zaujímavých časoch, keď Kotogas, tanec disharmónie, splodenec Rovaguga napadol Vudru. Milión obyvateľov s ním bojovalo a medzi nimi klerik Vubalak. Kotogas prešiel cez oceán a voda mu siahala len po pás. Bol krytý mocnou škrupinou ako chrobák a sliz z jeho tela pokrylo vody ako tuk, čím ukludnilo vlny okolo seba. Dobre, takže tu opisuje celú tú parádnu slizku z rúdu. A Vubalak vraj zavolal ďalších kňazov a tí začali čarovať, oceán zovrel a Kotogas sa uvaril. Takže, dobre, to môžeme zobrať a hlavne sme za toto vypočutie príbehu dostali vyše 1000 bodov. No a zase by sme mohli spať. Že už je večer. A teraz by sme sa mohli pohnúť ďalej. Do našej novej dediny.
to bude teda zaujímavé, dobre, nič nové. V rámci, áno, takže keďže už je prvého Sarenitu, tak táto príležitosť padla. Čiže aspoň vieme, že toto je v podstate bezpečné. A na ďalší deň, keď prídeme do ďalšej usadlosti, tak to budeme môcť priradiť. Čiže teraz sa musíme dostať do nášho ďalšieho sídla, čo má trvať presný deň. Tým, že je to les, tak sa tam pohybujeme dosť pomaly. Ale aspoň máme všemožné bonusy a všimnite si, že máme na vlastnom území aj imunitu proti jedu, čo je super. A teraz môžeme už priradiť Harimovi, ktorý toto úspešne absolvoval, ďalšiu úlohu. A tou ďalšou úlohou je Poltergeist v chráme, což je problém. A musíme mu priradiť aj nejaký bodík navyše, aby mal aspoň tých 70%, aby sme nemuseli ako blázni saveovať, loadovať a mali väčšiu šancu. Takže môžeme rovno začať. No a možno by sme mohli ešte nejaké projekty, len tu sú samé povyšovačky v podstate a tréningy. A tréningy stoja peniaze a tak, takže žiaľ, toto asi nepôjde. A čo toto? Aha, ten má ešte čo robiť, takže zatiaľ nič. Takže fajn. No a tu ešte 11 dní, kým bude voľný. V každom prípade teda ideme do dediny. Oni sú na zbláznenie rovnaké, dá sa povedať, takže môžeme pozrieť, čo má obchodník. Podľa mňa nič mimoriadne mať nebude. Neprekvapivo. Ešte ma napadla jedna vec, keď už sa o tom bavíme, tak táto má obyčajnú krúžkovú košelu, tak jej môžeme dať vylepšenú túto, to je vlastne to isté, len táto je adamantinová a má tam odolnosť proti kyseline. Takže môžeme toto rovno predať, aj keď to sú smiešné peniaze, ale môžeme. Fajn. By mohol byť niekde nejaký kňaz napríklad. Oni bývajú takto v rohu. Imotavon, čiže je to pomenované a tu je kňaz, aha. Tak poďme za tým Kimom. Predo mnou stojí vysoký bledý elf a pozerá do zeme. Nakoniec ma zaregistroval. Dobrý deň. To si? Imotavon.
divné meno pre elfa. Moji rodičia ma volali Kimiel, ale moji kamaráti sa uznesli, že to meno mi až tak nesedí. A čo tu robíš? Nemôžem ti povedať, je to tajomstvo. Ale ak slúbiš, že mi pomôžeš, tak ti poviem. Akú pomoc potrebuješ? To je tiež tajomstvo, ale nie je to nič ťažké. No nemôžem súhlasiť bez toho, aby som vedel, čo vlastne potrebuješ. No dobre, keď tak naliehaš. Poľovník Nunuk mi povedal, že videl prekrásny kvet rásť v močariskách a ja sa bojím preň ísť, aby som sa nestratil. A okrem toho sú tam obľudy. Tak čo, pomôžeš mi? No dobre. Ako toto je klasické, že nemá to nejaký účel na prvý pohľad, hej? A kvôli kvetu sa máme trieskať na opačný koniec krajiny, ale tak je nám jasné, že to je nejaká úloha, tak pôjdeme. Dobre, čau. A tu je, som nevinný, je to chyba, strašná chyba. Nič som nikomu nevzal, asi tam pôjdeme, ale ešte predtým možno. No dobre. Uha, fúha. Zásobu má dobrú klerických kúziel. No ale teraz sa ideme venovať týmto dvom. Karel. Mladý polelf pozerá na mňa, vyčerpaný. Niekto mu urobil monokel a v hlase má paniku. Prosím ťa, pomôž mi. Nič zle som nespravil. O čo tu ide? Ospravedlňujem sa za hluk, hovorí strážnik. Náš kapitán si myslí, že z tohoto kriminálnika by bolo dobre urobiť odstrašujúci príklad. Ale začal byť dosť hlučný. Ty si miestny vládca, však. Prosím ťa o milosť, bol som zatvorený za krádež. Mám ísť do väzenia. Ale ja som nič zle nespravil, nikomu som nič nevzal, čo by nebolo moje. Niekto ma obvinil, že som niečo zobral kupcovi v meste. My sme mali dohodu, slúbil mi požičať peniaze na novú dielňu. Lenže ja som nevzal ani mincu, je to všetko lož, prisahám, nikto mi neverí. Kupec sa volá Hasuf a mohol by mi pomôcť, keby vedel, že mám problém. Čoho je obvinený? Krádeže? No dobre, mal by som si asi prehovoriť s Hasufom. Čaute. No. Takže máme nabraté úlohy. A opäť by som mohol sa vychrápať. Pred ďalšou cestou. Čiže je ďalší deň ráno? Áno, no dokonca ďalší deň noc, ale to nevadí, môžeme vyraziť. A máme dve možnosti, že buď ísť do mesta, vybaviť veci, čiže Storytellera a Hasufa, alebo sa tu poflákať a poobsadzovať tieto zvyšné veci. Jasne, môžeme. Čiže sem sa vieme dostať? Sice vieme, ale teraz je ako otázka, že koľko máme peniaz. Takže
asi inventúra, lebo minimálne 30 treba a nemáme nič. Takže môžeme to urobiť trošku inak. Môžeme to urobiť tak, aby sme nemuseli nakupovať build pointy, že pôjdeme sem nájsť ten kov pre Varaska, potom pôjdeme do mesta a uvidíme, čo ďalej. Čiže koľko máme hodín sem? 14. To je skoro ako nič. A mohli by sme sa asi zakrádať a okrem toho si pozrieme mapu. Ono bol ten tábor niekde tu, tak najprv by som išiel nenápadne tam a možno by som pre istotu hneď aj požehnal. No síce to je, že minúta na level a kúzlo má prvý level, tak nebudeme to siliť. Teraz by vlastne bolo na požehnanie lepší harimčok. To je za to sranda, že už to bolo dosť dávno, čo sme tu boli, konkrétne s týmito dvomi pappenheimskými, ale stále si to celkom dobre pamätám. Dobre, tu je tábor. Asi by som už aj niečo načaroval. Neviem prečo mi to Harima ako keby odneviditeľnil, ale to sa mi mohlo iba zdať. Banditi. Aha, no tak urobme to tak, že tam pošle ťažký kaliber. Tuto kolegyňa. Výborne, tak a teraz tu máme transmutera a pár normálnych a tu je ešte nejaký. Takže transmutera treba dať rýchlo dole. Výborne. Ako to, že Octavia schytala niečo? Dobre. Výborne, takže Ekundajo povýšil, Octavia to trochu dostala, ale to nie je až taký problém vzhľadom na to, že síce je to náš jediný liečiteľ. OK, toto sa celkom podarilo. A ešte by tu mali byť aj nejaké truhlice. Aha, tu. Takže mohli by sme to tak zobrať, že pani slečna sa pôjde popozerať.
A konec koncov aj ja som dobrý na truhlice. A nie až tak dobrý, ale dobrý. Máme inú bricks. A tu máme nejaké hlúposti. Aha, a prečo tento nebol v tom počte? Aha, on je asi ako keby mimo dosah. No, to bolo 14 hodín, čiže nemuseli by sme sa rovno dostávať niekam, ale na druhej strane nebolo by tak celkom zlé povýšiť Ekundaja. Takzvané povýšenie v poli. Takže by sme sa v podstate mohli utáboriť aj tu. Samozrejme po tom, čo dá sa tu umiestniť tábor, dá v pohode. Samozrejme po tom, čo povýšime Ekuna. Takže Ekun, poď sa predviesť. Samozrejme 9. level Rangera. Čo je to? Evasion. Á, to je dobré. To je slušný výtik. Čiže no podľa mňa atletiku, mobilitu a stealth. Nature určite a perception. To je pekné. A ďalej. Ja by som bral síce aj deadly aim, ale niečo ako clustered shot nie je. On možno už má clustered shot, pravdu povediac, má. Takže môžeme mu dať napríklad deadly aim alebo improved critical s lukom. Mhm. Naozaj nie je také zlé. A čo je critical focus? Aha. To je pekné. Čiže ja by som povedal, že podľa môjho názoru sa mu oplatí niečo také ako improved critical s lukom. Tak. No a mám takého pocita, že možno mu pribudlo aj kúziel. Tak samozrejme, že môžeme mu zase niečo pridať, napríklad to liečenie ľahkých zranení, to je určite dobré. No, tu ma nenapadá nič lepšie ako to, čo má. Takže to by sme mohli nechať, ako to je. Privolanie kameňov je úžasné. No a mohli by sme samozrejme vyliečiť Oktáviu a vyspať sa na ďalší pochod. Začneme od takých tých... Dobre, tak sa utáboríme. Vydelíme pozície, samozrejme toto sa veľmi dobre
vyníma. A čo jej dáme navariť? Toto je, myslím, že pre Octaviu. Môžeme skúsiť, čo ja viem, niečo tuto pre Ekundaja, keď už povýšil. The bowstring came undone again, and the shoulders creak. A good solid bow. It will last for a long time. I'll fix it, and Torag will bless it. Výborne. Takže v podstate za nejakých 19 hodín sme sa pamätali. To bola dosť veľká obeť. A môžeme ísť domov. Nič lepšie ma nenapadá, aj keď možno, ak medzi tým nabehli build pointy, tak by sme mohli ísť tie zdroje obsadiť. Urobme to tak, že skontrolujeme. Áno, máme, tak poďme obsadiť zdroje. Čiže events. Dobre, obsadíme zdroje a ideme domov. Čiže prvý zdroj, čo je tu, to sme už predsa splnili. Prvý zdroj máme tu na, ale to je pri temných hlbočinách, tak ten zaberieme, keď pôjdeme tam. Ale tu je ďalší zdroj. Ruiny starého chrámu. Takže mali by sme ísť sem. 12 hodín. Tie lesy, to je strašné. A sem. A zabrať. No a teraz by sme sa už mohli celkom pokojne vrátiť domov, pretože naozaj v celých severných močariskách sú len dva zdroje. Čo mi príde trošku, nazvime to, že neuveriteľné, ale naozaj to je tak. Takže poďme ho domov. 17 hodín, čiže to je na pokraji únavy. No, už sme tu. A už sme všetci unavení, takže ideme do trónnej priamo. I tire. No, to ti veríme. Čiže je ráno ďalšieho dňa. Pozrieme, čo treba. Nový event. Svedectvo vernosti. To je opportunity. Čiže niekto by mal zorganizovať oslavu, kde mi prejavia svoj obdiv. Kesten. 10 dní, slušná šanca. Dobre. A takisto by sme mohli vybaviť rovno aj toho Hasufa. Aj túto storytellera. Udranská remeselníčka ma požiadala, aby som ti ukázal tento fragment kopie. Čo mi vieš povedať o jej vlastníkovi?
Išli sme 10 dní. Vlastník karavány nadával a škrabal sa. Vyzerá to, že ho dobre doštípali moskyty. Myslím, že oľutoval svoje rozhodnutie obísť hraničnú kontrolu po pašeráckej ceste. Polovica nosičov mala pokazené žalúdky, pravdepodobne vďaka piťu vody z potoku, ktorý som našiel včera. Kráčal som na čele, snažil som sa vyzerať odstrašujúco, aby neprišli na to, že som stratený. Problémy začali pred 3 dňami. Videl som mapu len raz, ale vyzeralo to, že tu mal naozaj byť len jeden chodník a našli sme ich tucty. Iba skúsený sprievodca by našiel cestu, alebo teda ten správny chodník. Samozrejme, vlastník karavány si myslel, že som taký vodca. Ja som mu to vlastne tak aj povedal. Povedal som mu, že vodím touto cestou už 10 rokov a poznám každý krík po mene. Naozaj som potreboval peniaze. A potom nás prepadli banditi. Zdvihol som kopiu a zakričal, aby sa nalákali. Čo obyčajne pár slabších odstraší, ale nie týchto. No, paráda. Takže pri útoku zlomil kopiu, takže dotyčný sa ukryl pod vozíkom, alebo vozom lepšie povedané. Členovia karavány boli pobití okolo neho ako dobytok. Výborne. Dobre. Myslím, že toto už sme mali, čiže žiadne ďalšie veci sme nenašli. Dobre, čau. No a ešte ideme za Hasufom. Veríme, že si unavený, ale musíme vybaviť veci. As it should be. Stráže mi povedali, že ťa okradol polev menom Charel. Je to pravda? Charel okradol? Kdeže? Je to výborný chalanisko a schopný krajčír. Požičal som mu peniaze, ale teda dohodli sme sa, že mu požičiam peniaze, aby založil dielňu s celkom pekným znesiteľným úrokom. Dobre, takže dostali sme potvrdenie, že nič neukradol. Takže čau. No a teraz by sme mali sa asi vyspať. To bude vlastne asi iba do večera a môžeme ísť rovno vybaviť zvyšné veci. No ako obvykle, keď ideme spať, tak si vezmeme so sebou Octaviu.
Mhm. A môžeme vyraziť zase naspäť. Najprv by sme mohli vybaviť Sharela, ktorý je na tom, povedal by som, že kritickejšie. Aha, a ešte tam máme toho Kima Tavona. Mhm. No dobre, mohli by sme zobrať zase toto komando. Aj keď možno by som mohol vymeniť, ale Ekundaja by sme aj uživili, síce on je 9. level, niekoho z 8. by sme mohli zobrať. Povedzme takto. No. Pokiaľ viem, nemali sme tu nič nové. A je len večer. A ten kvet. Bol, no, môžeme mu to odniesť. Dobre, môžeme. Čiže to bude veľmi podobné kolečko. No, poďme si zabojovať konečne. Už tam vidím nejakých. Jasne. Tam aj tak budeme spať, takže ja to vidím tak, že I won't let you down. Ready for anything. Where to now? State your desire. V prvých krokoch načarovať na seba obrany. Á, dobre, takže tu sú nejakí. Ja si myslím, že celkom by stačilo, keby tuná pani kolegyňa sa vybavila s týmito. Utrpoša je to jedno. Octavia môže sem a keďže bude asi spať, tak môže kľudne vypáliť, čo len chce. I didn't even break a sweat. Dobre, ja by som to nazval tak, že dohromady žiadny veľký zisk z toho nebol. Ale povedzme, že máme čo predávať. Ready and willing. OK. Pravda je, že sme o zvieratko ľahší, keďže tam teraz nemáme nikoho, kto by mal zvera. Zaujímavé. No, pozrieme, čo nové. Možno bude niečo nové. Forest Fae.
Mhm. Čiže nejaký miliak alebo víla pomáha ľuďom. Nemáme s kým to teraz riešiť, ale vidím, že dosť veľa možností bude neskôr, keď títo skončia o týždeň, povedzme. Takže... Hej, týždeň treba. Takže poďme proste normálne do mesta, do dediny skôr. A dáme Varaskovi inú Brix. Výborne. Aha, takže teraz potrebuje krv nepriateľa. Mhm. Som starý a väčšina mojich nepriateľov je mŕtva, ale jeden nepriateľ stále žije. Bosorka, ktorá zabila moju rodinu. Chýbajú jej dva prsty a bola videná v izolovanom nejakom outpost, proste nejaké sídlo alebo niečo na ten spôsob v lese. Ak ju zabijeme, tak dostanem prekované kladivo. Nemám, komu by som ho nechal. Urobí ťa to členom klanu a pomstiteľom mojej rodiny. Kde môžem zohnať tú krv, ktorú potrebuješ? Je to polovnícka katka, ktorá patrí nejakej dumre. Aha. Tak toto je divné, pretože... Pretože, ale poďme predať túto obchodníkovi korisť, aby sme nešli ťažko naložení. Wow, toto je pekné. Jedna zbroj je 6. Takže... Je tu toho dosť, čo sa dá popredať, našťastie. Á, lúk. Sú veci, ktoré sa predať samozrejme nesmú. Napríklad toto. Mapa. Dobre, to vyzerá neškodne všetko. Fajn. Myslím, že už tu žiadna obyčajná vec navyše nie je. Takže môžeme to predať. A myslím, že on nebude mať nič také mimoriadne. Dobre, za 1000 to potešilo. No a mali by sme sa samozrejme vyspať pred tým, ako pôjdeme ďalej. Ja mám taký pocit, že Nazriel s nami nebude hovoriť.
skúsiť to môžeme. Nať to nepokašleme. Dobre. Čiže teraz by sme sa mohli vychrápať. A ďalšia naša cesta pôjde pre ten kvet. Čiže áno, Secluded Lodge by to mohlo byť. Zatiaľ by som tam nešiel, uvidíme neskôr. Vybavím najprv toto, 20 hodín, to je celkom dosť, ale ešte predtým čekneme. Nič nové. Čiže deň, kým sa dostaneme sem. Čo bude aspoň deň? Ani nie. Je večer. No, kde by to tak mohlo byť? Tu je nejaký ľud. No, uvidíme. Takže mohli by sme ísť tam pozrieť najprv. Á, tu sú tí dvaja, čo sme im pomohli. A to bude tam, kde boli tí medvedi, či čo to? Tam sa nedá dostať len tak, to treba urobiť skúšku z atletiky tu na... Že si to pamätám. I'm no servant. Think again before you ask the impossible. Think again before you ask the impossible. Servant. Think again before you ask. Can someone help me? Ale však z atletiky ak by mal mať výrazný. I've done your request. To vyzerá ako keby som iba trpaslíkom robil skúšku, ale ani on by nemal mať takú zlú atletiku. Zo srandy to čeknime. Takže trpoš má atletiku, aha, iba na plus jednotke. A rek na plus 12, tak potom je všetko jasné. Aspoň tak. A tu je niečo. Vzácny močiarny kvet. Tak dúfam, že to je ten.
Ešte by sme... Aha. To je pekné. Síce nic moc v podstate, ale... Ja mám taký pocit, že tu sme vlastne neboli, lebo sme našli spôsob, ako odpraviť tých medveďov. Easy as murder. Takže dúfajme, že je to ten kvet. Ak je to ten kvet... Follow my lead. Dobre, mali by sme teraz hodiť liečenie, lebo predsa len sme na tom relatívne horšejšie. Yes, I'm still here. Dobre, a ešte by mohol tu na... Fašony Zavitur. A ona je tuším sebestačná. Hašani Savitur. Výborne, takže to by sme mali. A ideme do ďalšej dediny našej. A to už bude na pokraji únavy, tak snad nás nikto neprepadne. Sem. 9 hodín, no to bude... Zaujímavé. No, už sme tam. Už je ďalší deň, tak pozrieme, čo nové. V podstate nič. Takže... Ideme tam. Od Dragna nepotrebujeme nič, ale tuto potrebujeme odovzdať zistenie. Tak povieme pravdu, no. Že jej predok bol zbabelec a nie hrdina. Ale nie je to správa, ktorú som chcela počuť. Ale je to také zlé. Ak to znamená, že sa nemám vrátiť späť, ale pokračovať v práci tu, to mi pripomína príbeh Maharadžu Kibensalda. Dobre, takže tu si tak prelistujeme ten príbeh. Nebudem ho teraz prekladať, ale je to pekný príbeh. A taký orientálny. Takže ak budete mať záujem, tak si to proste pozastavujte na každej strane. A necháme ju vykecať sa. A za 3600 bodov to stálo za to, si myslím. Hej, že vaše činy môžu pre jedných byť slávne a pre druhých otrasné. Nuž, je to pravda v podstate. Dobre. No a teraz sa nutne musíme vyspať pred tým, ako budeme pokračovať ďalej. A možno ešte pred tým vyspatím by som si pozrel, čo je na tom ako. Ako niektorých ľudí tu nemám obavy.
je to dve, keby povýšili. Pričom Jetal je k tomu bližšie. Pravdu povediac, je mi sympatickejšie ako tie tiflingice. Dobre, takže vyspinkáme. No a sprší. In due time. A ideme ďalej. No už je vlastne ďalší deň. Nie, ešte stále ten istý. Vlastne však dobre. A teraz by sme mali ísť sem. Deň a 4 hodiny. Prečo tak dlho? Máme niekoho pomalšieho za sebou. Lebo minule to bol presný deň. Asi tuším. Dobre, možno by sme mohli pozrieť, či nie je niečo nové. Nie je nič nové. No a najprv tu je ten krajčír, Šarel. Inak keď sa pozrieme do inventáru, tak zistíme, že vlastne nič zaujímavé tam nie je, iba poznámka, že naozaj je nevinný. Jasne. Takže na budúce lepšie vyšetruj pred tým, ako niekoho obviníš. A Šarel je hotový z toho, že som to pre neho naozaj spravil. Že či potrebujem služby dobrého krajčíra. Ale isté. Že potrebuje, aby som mu postavil dielňu v pohode. Bez problémov. Myslím, že to môžeme. Na budúce sa s ním asi pobavíme viac, keď mu postavíme dielňu. Ale ešte tu máme Kima, ktorý bude chcieť samozrejme dielňu tiež. A som zvedavý, či ten kvet je ten správny. A ešte aj správna otázka. Vezmi si moju kopiu. Moje schopnosti sú nič v porovnaní s krásou prírody, ale možno ju nejako uživíš. Mohol by som sa niekde usadiť, nechcem odísť z tohoto miesta. Ak budeš pre mňa pracovať, postavím ti dielňu. Dobre. Čau. Takže týchto sme vybavili. A títo nevyzerajú byť hajzlíci pri najmenšom. Takže sme unavení, mali by sme s tým niečo robiť.
No a môžeme sa vrátiť asi domov. Už je ďalší deň, čiže zase by sme mohli skontrolovať, čo sa deje. A mohli by sme im postaviť tie dielne, ak máme na ne dosť peňazí. Takže... Zatiaľ sa nič nedeje, títo všetci majú ešte čo robiť. Ale poďme na tie regióny. A skúsme im tie dielne postaviť. Že nemáme veľa peňazí zjavne. 30. No, tak budeme musieť počkať, kým peniaze nabehnú. Koľko máme vlastne? 28. Nič moc. Takže sa môžeme po úspešnom záťahu vrátiť do hlavného mesta. Deň a hodina. Celkom dosť na to, že vlastne ideme najkračšou cestou. Čo sa zmenilo? Vymenil som Ekundaja na Makanca za túto babu, ktorá asi teda je na tom... A už sme doma. No a môžeme ísť priamo do trónnej sály. A skontrolovať, čo sa deje. Vyzerá to, že sa veľa nedeje. Dva až štyri dní do ďalších. Dobre, čiže mohli by sme to na budúce spraviť tak, že pôjdeme ešte niekam. Tým všetkým našim postavám, no všetkým, alebo povedzme väčšine, neuplynú ich úlohy. Nepridelíme nové a potom môžeme pokračovať ďalej úlohami, povyšovaním a tak ďalej. Čiže toto je v pohode. Toto je v pohode a toto je v pohode. Celkom úspešné kolečka za nami. A keďže ostatní sú unavení, len ja ešte nie, tak to vyriešime ako obvykle. Sa na budúce.